V materskej škole vo Vitanovej prebiehajú v týchto dňoch rekonštrukčné práce interiéru budovy. Na Orave prebiehajú rozsiahle rekonštrukcie objektov základných a materských škôl. Výnimkou nie je ani materská škola vo Vitanovej. Obec združila finančné prostriedky a uskutočnila veľmi náročnú rekonštrukciu tejto budovy. V hornej časti sú nové plastové okná, vstup do budovy, presklená veranda, nová je aj krytina na budove školy, čelná stena dostala svoj nový plášť a rovnako je aj nová fasáda. Podľa slov riaditeľky školy, pokiaľ sa združia finančné prostriedky, bude sa v rekonštrukcii hornej časti nadstavby pokračovať. Pre televíziu Orávia Lucia Ronicová.